Čo by tam mohlo byť? Ako? Hračky, čo ja viem, auta, knižky. Hračky, ktoré sme mali školu v prírode. Fidlo. No tak, lopta. Abraka, Sveťo, čítaj. Čo je na krabici? Live, buter, zíkli, garden. Skús teraz live, ako prečítame? Po anglicky. A to druhé slovičko? Butterfly. A to tretie? Čiže život butterfly, motýlí. A čo je garden? Je záhrada. Chceme živú motýliu záhradu? Čo si predstavuješ pod tým? Živá motýlia záhrada. Ja viem. Povedz. Že do tej sietky dáme motýle. Záhradu so živými motýlikami. Viem, čo to môže byť. No? No, že tam budú živé motýle v tom. Otvor tú krabicu. Opatrne, čo keď sú tam tie živé motýle? Tak by treba dali príklad. No to nie je švanda rozbaliť krabicu, však? Jo, viem ako. Keby sme tam mali nožnice. Myslíš, že treba nožnice? Áno. Tvoriť? Už je. Super. A kde sú motýle? Aha, čiže sieťku by sme už mali, do ktorej by mohli ísť motýle. A kde sú tie motýle? Nie sú. Tu nás sú červy. No je to rozbal, či sú tam tie červy. Tu je voľka. Je tam dačo, Sveťko? Do toho budeme štúpať. Tu tam iba omrvinka. A teraz dám dôležitú otázku. Sieťku na motýle mám, chýbajú nám čo? Motýle. Kto si pamätá, z čoho sa vyvinie motýl? Z húsenice. Z čoho? Z húsenice. A husenica z čoho? Z kuklí. Ale no. Nie, z vajíčka. Čiže z vajíčka ide húsenička, potom sa čo stane? Kto si pamätá ďalej? Zakuklí sa a potom? Takže čo nám chýba? Vajíčka alebo húsenica. Teraz vás. Tu máme čo? A z týchto húseníc sa čo stane? Kto sa nebojí, môže si to pozrieť. Húsenice normálne žerú čo? Ale špeciálna potrava, ktorú pre ne pripravili tí, ktorí to pestujú. Po určitom čase, čo sa stane s tými húsenicami? Nie, najprv čo sa musia? Všetko sa to bude diať v tejto krabičke, potom ich až presunieme do tej sieťky a tam nám budú. Vydržali by dlho v tej sieťke? Nie. Takže čo budeme musieť s nimi urobiť potom? Teraz dávam kolovať. Kto sa toho štíti, povie, že nechce, ale nemusíš sa báť, lebo je to naozaj pekne zatvorené. A všimni si najmä, že či sa tie húseničky hýbu. Počkať? Ale. Hýbu sa? Tam sa hýbe. Áno, hýbe. Takže sú živé? Áno. Hýbu sa ti, Adelka, daj ďalej. Každý si môže chvíľu. Koľko je tam tých húseníc, počítajte. 5? Dobre, podaj ďalej. Musíš tak, presne. Dobre. Nemusíš hovoriť fuj. A ako vyzerajú tie húsenice teraz? Pekne. Zelená. Papa. Oni sú zeleno-čierne. Ona je. Anetka nám popíše, ako tie húsenice vyzerajú. Že vyzerajú také čierne, čierno-biele a majú biele chlopky. A majú aj nožičky? Áno. Sandra, čo spozorovala? Je toto prirodzené prostredie pre tie húsenice? Napriek tomu prežívajú.